Keď sa pozrieme na dnešok, vidíme svet, ktorý pôsobí zvláštne napäto. Nie je to jeden konkrétny problém, skôr súbor malých signálov, ktoré sa objavujú naraz. Rastúce dlhy, technologické zmeny, geopolitické napätie, polarizácia spoločnosti či neistota na trhoch. A hoci každý z týchto javov vyzerá samostatne zvládnutelne, spolu vytvárajú obraz, ktorý sme v histórii videli už mnohokrát. Obraz obdobia, ktoré prichádza vždy na konci jedného veľkého cyklu. A práve preto sa dnes čoraz častejšie hovorí o tom, že sa blížime k ďalšej veľkej kríze. Vôbec nie preto, že by niekto predpovedal katastrofu, ale preto, že vzorce, ktoré vidíme, sú až nepríjemne známe. Krízy sa v dejinách neobjavujú náhodne. Opakujú sa v cykloch, ktoré sú prekvapivo konzistentné. Ekonomika funguje vo vlnách, technológie sa vyvíjajú v skokoch a spoločnosť prechádza fázami rastu, stagnácie a napätia. A keď sa tieto vlny pretnú v rovnakom čase, vzniká kríza, ktorá zmení smerovanie celej civilizácie. Poznáme tzv. Kondratievové vlny, ktoré trvajú medzi 40 a 60 rokmi. Poznáme aj generačné cykly, ktoré sa opakujú približne každých 80 až 100 rokov. A taktiež poznáme aj dlhové cykly, ktoré končia vždy rovnako. Systém sa dostane do bodu, kedy už nedokáže viesť vlastnú záťaž. Keď sa tieto cykly zosúladia, vznikne obdobie, ktoré historici a ekonómovia nazývajú bod zlomu. A práve v takýchto bodoch vznikali najväčšie krízy moderných dejín. Zaujímavé je to, že krízy nespôsobujú len čísla, spôsobujú ich aj ľudia. Keď je dlhé obdobie stability, vzniká pocit, že stabilita je normál. Prestávame byť opatrní, ale riziko sa hromadí potichu. Tento jav sa nazýva adaptácia na riziko. Čím dlhšie sa nič zlé nedeje, tým viac sme presvedčení, že sa ani nič zlé nemôže stať. A potom je tu nadmerná dôvera. Keď všetko rastie, ľudia začnú veriť, že rast je prirodzený stav. Firmy sú ochotné riskovať viac. A domácnosti míňajú viac. A taktiež aj štát sa viac zadlžuje. Systém sa pomaly dostáva do bodu, kde stačí malý otras a celý domček z kariet sa zrúti. Videli sme to v roku 1929, videli sme to aj v roku 2008 a vidíme to aj dnes, len v inej podobe. Keď sa pozrieme na dnešok, vidíme kombináciu faktorov, ktoré sa v histórii objavovali vždy pred veľkou zmenou. Máme rekordné globálne dlhy, technologickú revolúciu spájanú s AI, ktorá mení pracovný trh rýchlejšie, než sa celá spoločnosť dokáže prispôsobovať. Geopolitické napätie, ktoré pripomína najťažšie obdobia pred veľkými konfliktami. Infláciu, ktorá sa nevrátila tam, kde bola, a spoločnosť, ktorá je polarizovaná viac než kedykoľvek predtým. To neznamená, že prichádza katastrofa. Znamená to, že sa blížime k ďalšiemu resetu systému. Obdobiu, kedy staré modely prestávajú fungovať a nové ešte nie sú pripravené. Kríza však nie je koniec. Je to moment, kedy sa systém zbaví toho, čo už nefunguje a vytvorí priestor pre niečo nové. Po každej veľkej kríze prišla transformácia, nové technológie, nové pravidlá a nové príležitosti. A presne v takom období sa nachádzame dnes. Nie na konci sveta, ale na konci cyklu, ktorý bude neskôr stúpať. A preto je dôležité pochopiť, čo sa deje. Nie zo strachu, ale preto, aby sme vedeli, čo prichádza a aby sme boli pripravení využiť príležitosť, ktorá vznikne po zmene. Správne investovať a uvažovať nad tým, čo zmena prinesie. Každá kríza otvorila nové dvere pre nové odvetvia. Nové profesie, nové technológie a nové spôsoby fungovania. Po roku 1929 vznikli moderné finančné regulácie. Po 70. rokoch prišla digitalizácia. Po roku 2008 vznikol fintech, nové startupy a úplne nové trhy. A rovnaký vzorec uvidíme aj teraz. Síce nie všetko staré prežije, ale všetko nové vznikne práve vďaka tomu, že staré prestane fungovať. Preto je dôležité sledovať signály a nie titulky na sociálnych sieťach. Titulky totižto vytvárajú strach a signály ukazujú smer. A ak rozumieme cyklom, ktoré sa opakujú už celé storočia, vieme, že to, čo prichádza, nie je len problém, je to aj príležitosť. A tá príležitosť bude patriť tým, ktorí dokážu pochopiť, čo sa deje ešte predtým, než to uvidí väčšina. Signály sú jasné a smer je zreteľný. A napriek tomu väčšina ľudí vidí len to, čo je priamo pred nimi. V titulkách rôznych sociálnych sietí alebo v televízii.
A práve preto možno zostáva najdôležitejšia otázka, ktorá je stále rovnaká. Prečo?